G-Smart Mica M2 je v prvom rade dual SIM prístroj, teda smartfón s podporou dvoch SIM kariet. Takže napríklad pred začatím telefonátu si buď vyberiete ručne, z ktorej SIM karty práve budete telefonovať, alebo prístroju nastavíte rovno v nastaveniach, ktorej SIM karte priradíte prácu s hovormi, so správami a s dátami. Je to jednoduché a funguje to. Ak by som si mal vybrať telefón medzi 100 a 200 eurami, pravdepodobne by to dnes bol LG Optimus L9 II, ale ten nepodporuje dve SIM karty, takže táto debata je trochu bezpredmetná. Máme tu HD displej, máme tu slušné parametre, gigovú ramku, avšak pozor, máme tu veľmi malú pamäť, teda ukladací priestor. Môžeme si to ukladať najmä v sekcii aplikácie, kde uvidíte, že dole je využitých 1,2 GB, čo nie je vôbec problém, keď si nainštalujete nejaký ten Evernote alebo nejaké tie hry. No a voľných už máme len 70 MB, takže maximálne tak 1,3 GB voľného priestoru pre ukladanie aplikácií. Samozrejme existujú riešenia, ktoré to dokážu presunúť na pamäťovú kartu, ale to už je pomalšie, nie je to úplne plnohodnotné. Takže tento telefón neodporúčam nikomu, kto do smartfónu mieni inštalovať kade-tade všeličo. Ale ak tam chcete mať nejakú tú predpoveď počasia, ako je SHM Udroid, alebo dajme tomu možno navigáciu v podobe Wazeu a podobne, tak by to malo stačiť. Keď tu budete už samozrejme ukladať veci, vytvárať veľa fotografií, tak už to môže byť problém. Keď už sme u tých fotografií, fotoaparát síce ponúka 13 megapixelov, ale je to úplne mizerné. Potešili ma aspoň dve spúšte, takže nemusím pred snímaním rozmýšľať, či to bude video alebo foto. Rozhodnem sa v tej danej chvíli. Ale inak tie fotografie sú vhodné akurát tak na tento displej. A ja osobne by som uvítal zmenu rozlíšenia kľudne aj na nejakých tých 6 megapixelov maximálne, aj to je možno veľa. Takže fotoaparát, či už ide o záznam statických alebo pohyblivých záberov, vôbec neprekvapil, skôr sklamal. Inak, dajme tomu, hovorí fungovanie úplne bez problémov, zobrazím si klávesnicu, dám vyhľadať Richarda a je to bez problémov inteligentné vyhľadávanie k dispozícii. Takisto v správach vám môžem ukázať, ako vyzerá klávesnica, toto je tá Googlecká. Samozrejme nainštalovať si môžete akúkoľvek inú, tak toto vyzerá na ležato. Všetko funguje, dá sa povedať, plynule. Hore máme aj senzor pre automatickú reguláciu jasu obrazovky, čo je dôležitá vec. Máme tu aj tlačidlo možnosti, ktoré vyzerá ako multitasking, ale je to naozaj tlačidlo pre možnosti. Ak napríklad skočím do ponuky aplikácií rovno, tak tie tlačidlo možnosti umožňuje spravovať aplikácie alebo nastaviť systém. Potom tu máme tlačidlo domov. Tlačidlo späť nie sú podsvietené, to mi trochu chýba. A keď podržím tlačidlo možnosti, tak sa spustí aj ponuka naposledy použitých aplikácií. Z takých bežných vecí ešte skúsim podržať vypínač, kde sa vlastne nachádza aj možnosť reštartovať prístroj, to sa tak raz za týždeň občas zíde. No a je tu aj možnosť úplne vypnúť všetky zvuky a vibrácie, ktorá sa občas niekedy v niektorých prístrojoch vôbec nenachádza. Napríklad na Samsungu je to dosť problém nájsť. Keď niekto chce vypnúť aj vibrácie, tak tým podržaním vypínača to má k dispozícii. Horná lišta, ja som ju stiahol, ale môžem ešte raz, máme tu nejaké informácie. Keď to stiahnem dvomi prstami, tak sa stiahnu rovno skratky. A tu máme aj spomínanú reguláciu jasu. Tu môžem zapnúť automatiku, keby som chcel. A takisto môžem napríklad podržaním tlačidla Wi-Fi ísť do nastavení Wi-Fi sieti a prispôsobiť si to môjim predstavám. V nastaveniach prístroja sa ešte nachádza taká zaujímavosť a to je plánovanie zapnutie a vypnutie prístroja. G-Smarty to ponúkajú. Takisto tu máme ešte aj nejaké veci vo zvukových profiloch, tiež možno zaujímavá záležitosť pre vás. Skrátka, nachádza sa tu pár špecifik, ale najdôležitejším je určite tá správa SIM kariet, ktorú som už ukazoval. Batéria ponúka len 2000 mAh, je to málo, najmä na 5-palcový displej, takže predpokladám, že by sa vám možno zišlo potom kúpiť nejaký ten záložný zdroj, alebo používať telefón všade, možno aj s nabíjačkou, dá sa povedať, že v práci, v aute, doma ho nabíjať častejšie, než je bežné. To bude pravdepodobne nevyhnutné. Prístroj testoval kolega Matej, nájdete jeho recenziu nájdete na Fony.sk, takže sa tam určite pozrite. Verím, že bol detailný a ja ešte môžem ukázať, že sa nedá nezoštipnúť ten displej. Toto je ponuka aplikácií, ale sú tam už aj nejaké doinštalované.
Čo sa týka displeja, nemáme k nemu žiadne výhrady. Určite by sme ale uvítali silnejšiu batériu a hlavne väčší ukladací priestor. Gigová ramka je úplne v poriadku. No a ten fotoaparát, radšej vôbec nemusel mať 13 megapixelov, stačilo by aj kľudne 6, 8, ale mohol mať väčšiu kvalitu tej šošovky aj snímača, pretože naozaj tie zábery majú tak malý dynamický rozsah, že ak tam máte nejakú časť v tieni a nejakú časť osvetlenú, tak buď jedna alebo druhá bude absolútne neviditeľná. Takže pár návrhov na zmeny tu máme. Ak hľadáte ale telefón s podporou 2 SIM kariet do 200 €, tak toto bude pravdepodobne jeden z vašich favoritov, hlavne ak vyžadujete HD displej s uhlopriečkou väčšou než treba 4,5, 4,7 palca. Ešte vám to ukážem takto, na to som úplne zabudol. Tu máme reguláciu hlasitosti aj vypínač, v hornej stene audio jack a micro USB konektor. Táto bočná stena je úplne prázdna. No a v zadnej sa nachádza aj LED blesk, ktorý môžete použiť ako svietidlo. Na lacných prístrojoch občas chýba. No a v tomto rohu sa nachádza aj také miesto pre využitie vašich nechtov. Tu máme vstup pre tú pamäťovú kartu, 2 SIM karty klasickej veľkosti a tam mám jednu micro SIM kartu, ktorú tam mám len tak vloženú, ale funguje to. No a samozrejme batéria so spomínanou 2000 mAh kapacitou. Teším sa na vás v ďalšom videu na jeden záber, sledujte Fony.sk, sledujte náš YouTube kanál a zatiaľ dovidenia.